A ideme papať. Pusinku. Mňam. Tak. Pusinku. Mňam. Pusinku. Mami. To je dobrodka, čo? Pusinku. Tak. Dneska máme zeleninku. Mrkvička, petržlen, brokolica, kuracie mäsíčko a ryža. Davidko, tu je. Opri hlavičku, tak. Davidko. Davidko, tu je, pozri. Hami. A máme toho 200 gramov. Hop. Ham, krásne. Papaj. Čo je? David. Ham. No. Čo ťa prešla chuť? A lyžička podri. Tak. Má ešte celú misku. Tak. Oh. Hami, dobrôdku. Hami. Tak. Hami. Sme sa prebrali? Áno. Áno. Mňam. Áno. David, tu je, pozri, ham. Opri si hlavičku, tak. Maminku máme v robote, tak tatínko sa musí starať. Tak. Nevadí. David, nie z toho, tu je, pozri. Opri hlavičku. Tak. Mňami. Jej, to je dobrodka. Hami. Davidko, tu máš plnú misku. Tak. Ham. No vidíš. Hami, papi. Skrieme pusinku. Tu je. Ham. Tak. Ham. Tom pošleme babke, ako si pekne papal. Jak ty stále krásne papinkaš. No. Tu je, ham. Neboj sa, ešte máš toho dosť. Ďalšia lyžička. Davidko. Opri hlavičku. Ide. No, dobre, tu máš. Len počkaj, musíš to aj. Davidko. David, tu je, pozri. Opri hlavičku. Tak. Tak, super. Ešte máme. Tak.
Nesmej sa, papaj. Čo ti je smiešné? A spápal si? Či len pusu otváraš? Počkaj, nie, pacičky nie. Pacičky nie. Pacičky nie. Ukáž. Daj druhú. Áno, už, pozri. Všetko je tvoje, všetko. Tu je, Hami. Opri hlavičku. Nič to Fibinka tam pije. Či papa. Aj Fibinka papa, vidíš? Fibinka papa rohliček, suchý, a ty papáš také dobré veci. Davidko. Tak. No kuci. Sa nemôže smiať, keď papáš. David. Opri sa, lebo si zababa. Opri si hlavičku. Tak. Joj. Spapaj. Tak čo je? Kuci. Kľud. Dobre? Dobre, pokračujeme. Čože? Pokračujeme? Pomaly, papaj. Čo je? Neboj sa, príde potom aj David. Ale z papa nemáš. David. Ešte máš. Áno, už idem. Ešte máš. Ale Davidko, všetko je tvoje, neboj sa. Tu som, pozri, Ham. Nešal sa teraz. Teraz sa papá. David. Tu som. Ham. Ale hej. Posledné. A miska je prázdna. Prázdna miska. Prázdna. Nie. Počkaj. Nie som tu. Tak. Utrieme pušinku. Tichučko. Musíme utrieť pušinku.
Tak. A dáme ti fľašičku. Na. No podrž si. Nechce sa ti. Tak. Dobre. Fajné. Yummy. Nevládzaš už? Pí. Čo si sa zabudol? Končíme. Tak. Koniec, Davidko. No. Tak to bol dneska náš ovec. Ha, ha, ha. Ahoj. Ahoj. Ahoj.